Ahojte, volám sa Natália Šlepecká a robím freeskiing, z ktorého robím disciplínu slopestyle. Takže slopestyle je vlastne odvetvie akrobatického lyžovania, kde skáčeme na skokoch a šmýkame sa po takých železách alebo prekážkach, ktoré voláme raily a boxy. Takže moja disciplína, slopestyle lyžovanie, je už olympijským športom. Predstavíme sa prvý raz na olympiáde v Soči 2014, čo už je budúci február. Veľmi rada by som sa tam kvalifikovala, zatiaľ som na dobrej ceste. Ešte ma ale čakajú 4 sveťáky a samozrejme rozhodnutie Slovenského olympijského výboru, takže držte palce, aby sa mi to podarilo. Čo sa týka našich tratí, tie sa skladajú z kombinácie skokov a prekážok. Väčšinou sú tam 2-3 prekážky a až do 4 skokov. Takže sa hodnotí nie len to, ako že tú trať prejdeme. Čas sa nám neráta, ale na druhej strane sa hodnotí to, že čo, aké triky predvedieme, aké kombinácie dáme dohromady a veľmi dôležitým hodnotením je aj štýl, teda ako to v tom vzduchu vyzerá. Rozhodujú to tým vlastne, že nám nemerajú čas, máme panel rozhodcov, ktorí nám dávajú body od 0 po 100 a súčet týchto bodov sa videli počtom rozhodcov, teda dostaneme body za rôzne tie veci a to je to prevedenie, štýl, odraz, dopad, do akej výšky vlastne dokážeme vyletieť, ako to máme pod kontrolou, hodnotí sa celkový dojem z toho, ktorý sa skladá z týchto jednotlivých súčastí. My ako šport už sme pod Svetovou lyžiarskou federáciou, pod FISom, rovnako ako zjazdové lyžovanie alebo dajme tomu bežecké lyžovanie, takže naozaj sme plnohodnotný šport, nie sme len nejaký taký šialenci, čo sa hádžu sebou o sneh, ale tým pádom platí pre nás aj to, že už máme majstrovstvá sveta, jazdíme svetové poháre. Vôbec v prvom svetovom pohári, ktorý bol minulý rok vo februári vo fínskej Jyväskylä, som sa jej umiestnila na 3. mieste a naša slovenská kolegynka Zuzka Stromková na 4. mieste. Obe máme za sebou spolu aj nejaké víťazstvá v európskych pohároch. A tie európske poháry sme už moc túto zimu nejazdili, sústredili sme sa na svetové poháre. A boli tento rok už aj majstrovstvá sveta, kde ja som skončila na skvelom 8. mieste, postupovala som z 10. Trať v Norsku bola extrémne náročná, takže tento výsledok si moc vážim. Kto by chcel tento šport vyskúšať? Na Slovensku už pomaly každé stredisko má snowpark s buď väčšími alebo menšími prekážkami. Určite treba začať od tých najjednoduchších. A existujú na Slovensku aj kempy, kde sa môžete prihlásiť a prísť to vyskúšať. Takže do toho vyskúšajte a ja sa budem tešiť, keď vás na kopci stretnem.